To je nádhera, čo? Tady je klid, to je krásný. Pavle? Áno. Myslíš si, že to jde i vylíst? Jasné, že to ide vyliesť. To je normálne lezecká oblasť. Je to zároveň pekný začiatok turistickej cesty po okolí, pretože skaly stoja hneď nad obcou Lidečko. Jau. Koryto Váhu tečie takmer stále v prírode. Je to neopísateľný pocit, keď neraz vidíte srnku, ako sa ide napiť vody. Řeka protéká pod skalou, k níž se váže stará legenda. Právě zde vzniklo poutní místo s magickou atmosférou. Kláštor Skalka je najstaršie pútnické miesto na Slovensku. Oficiálny vznik kláštora sa datuje do roku 1224 a bol sídlom benediktínskych mníchov. Před lezením na skálu cítím velký respekt. Zároveň se ale těším na ten adrenalinový zážitek. Pavol šel jako první a tak jsem pozorně sledovala každý jeho krok. Je to krása, úplne iný zážitok a neskutočný pocit. To bola skala. Hrad Beckov, postavený na skale, po ktorej sme liezli, je z 13. storočia. Hrad prešiel niekoľkými výraznými zmenami.